Ak milujete klasické ovocné automaty, no zároveň potrebujete, aby sa na válcoch aj niečo dialo, 777 Hot Reels by mohol byť presne ten slot, pri ktorom vydržíte dlhšie, ako ste si pôvodne predsavzali. Je to hra, ktorá vychádza z tradičnej ovocnej školy. Čerešne, citróny, sedmičky, ale pridáva k ním poriadne pikantnú porciu bonusov. Najväčším lákadlom sú jednoznačne free spiny, ktoré vedia hru rozbehnúť tak, že sa už len veziete, držíte a čakáte, kam až vás to dotočí. Graficky je online automat 777 Hot Reels presne taký, ako od hot ovocnej klasiky očakávate. Jednoduchý, čistý a prehľadne spracovaný, ponúkajúci symboly bez zbytočných efektov. Dominantnú úlohu tu hrá ikonická sedmička v rôznych podobách a okolo nej tradičné ovocie. Celému automatu pomáha aj dynamická hudba a typické kasínové zvuky, ktoré vám okamžite vytvoria pocit starého automatu, čo kedysi dávno stal ošúchaný v rohu každej správnej dedinskej krčmy. Hra je prehľadná, ľahko čitateľná a dobre sa hrá aj na mobile. 777 Hot Reels je 5-valcový online automat s 3 symbolmi na každom valci, ktorý ponúka 10 pevne daných výherných línií. Hrá sa na klasickú logiku. Na výhru potrebujete minimálne 3 rovnaké symboly zreťazené na valcoch zľava doprava. Ide o jeden z tých naozaj jednoduchších automatov, ktorých mechaniky pozná úplne každý hráč. V tom je aj jeho najväčšia sila a pre niekoho možno aj slabina. Záleží od toho, či máte radšej klasiku alebo moderné veci. Z tohto rámca nevybočuje ani ovládanie. Nastavenie stávky je úplne jednoduché. Kliknete, nabolíte si hodnotu stávky v rozpätí od 10 centov až do 7 eur pri bežnej hre a následne je na vás, akým spôsobom sa bude odvíjať váš ďalší postup. Buď môžete hrať ručne, až dokým vás to bude baviť, alebo zapnete autoplay a hra sa v podstate bez vás. Nechýba ani možnosť upraviť rýchlosť hry, ale popravde sme ju vôbec nevyužívali. 777 Hot Reels je online automat, ktorý sa už pri bežnom hraní rozbieha pomerne rýchlo. Valce padajú svižne a hra vás nenechá veľa premýšľať. Skrátka jednoduchý, ale svižný automat. Prekvapí však v momente, keď sa objaví dostatočný počet scatter symbolov. Túto hru totiž ťahajú najmä free spiny a tie klasicky súvisia práve so scatter symbolmi. Na spustenie bonusu potrebujete aspoň 3 scattery, kdekoľvek na valcoch. Môže ich byť však aj viac ako 3. Podľa toho, či sa objaví trojica, štvorica alebo petica, získate 12, 18 alebo 24 free spinov, čo je podľa nás pomerne slušná porcia. Počas free spinov sa výherný potenciál výrazne zvyšuje. Najvyhľadávanejším symbolom sú sedmičky. V rôznych podobách sa objavujú často a kombinácie, do ktorých vstupí wild symbol, dokážu vytvoriť vyššie výhry. Zaujímavé je to, že čoraz populárnejšia funkcia kupovania si bonusov sa dostáva už aj do týchto jednoduchých automatov. Ak nechcete čakať, kým vám free spiny padnú prirodzene, môžete si ich kúpiť. Bude vás to stáť len 40 násobok aktuálnej stávky. Nie je to síce investícia, ale pre adrenalinovejších hráčov je to cesta, ako ísť rovno na vec. Potešilo nás, že tu nechýba ani wild symbol. Ten nahrádza všetky bežné symboly a je aj najhodnotnejším symbolom v hre. Ak ho vytočíte 5 krát, vyhrávate 500 násobok stávky. 777 Hot Reels je ten typ automatu, ktorý poľahky osloví úplných nováčikov aj skúsených hráčov, ktorí majú radi klasiku, no nechcú sa pri nej nudiť. Bonusová hra s free spinmi tu hrá hlavnú rolu a keď padne, hra vie byť prekvapujúco štedrá. Možnosť kúpiť bonus navyše poteší tých, čo nechcú zbytočne čakať, ale majú radi akciu. Nie je to extrémne komplikovaný automat, nemá dlhé animácie a do cesty sa vám nepchajú žiadne prehnané príbehové prvky. Je to poctivý ovocníček, ktorý keď sa všetko spojí, vie ponúknuť poriadny ťah na bránku. Ak máte chuť na tradičnú ovocnú jazdu s moderným bonusom, 777 Hot Reels je dobrá voľba. Zahrať si ho môžete v online kasine Svet hier Nike, a to aj úplne zadarmo ako demoverziu.